Ľudská. Ľudská. Kde je Ľudská? Tu je Ľudská, super. A kde je Giska? Giska. Tak hľadaj. Hľadaj. Kde je Giska? Jej, no to až tu v kúte bola, ty si ju našiel. Tak Timurko, toto je super. A kde máme piť? Áno, kde máme piť? Kde je piť? Piť. Ty si to uhádol, super, Timurko. To ty aký si šikovný chlapček. Výborne, Ty si šikovný, výborne, Timurko. A kde sú deti? Kde sú deti? Áno, tu sú deti, super. Ešte nám kto tu ostal? A kde máme nočník? Piši? Tu je piši, super. A kde máme mamku? Kde je mamka? Mamka? Kde sa mamka? To tu hneď si našiel. To ty už pod pamäti. Daj mi ťažšie dačo. A kde máme Timurka? Kde je Timur? No, hľadaj, kde je Timurko? Kde je Timurko? Kde je Timurko? Timurko, kde si? Kde si? Hľadaj, kde je Timurko? Áno, super, dobre, zlatý môj. A kde je Renátka? Kde je Renka? Kde je Renka? Kde je Renka? Tam je! Áno, výborne, Timurko. Výborne. A kde máme Naďmamu? Naďmama? Kde je Naďmama? Naďmama. Olvať. Áno. Napína. Naďmama. Kde je? Kde je Naďmami? Hľadaj. Hľadaj, Timurko, poď hľadať. Ideme hľadať. Kde je Naďmami? Nadi? Kde je Nadi? Nadi. Kde je Nadi? Tu, Timurko, tu. Pozri sa s očami dole. Pozri sa s očami dole. Hľadaj, kde je Naďmami. Áno! To bolo super. A Timurko teraz, kde je chodítko? Chodítko? Chodítko, je ťažké slovo. On už má zapamätané, kde čo je. A kde je Naďapa? Naďapi? Naďapi? Naďapa. Áno, super. A kde je babka? Babka? Kde je babi? Baba? Pozri sa. On vie. Kde je babi? On má obecenstvo, nie? Áno, super. Pina, vidíš? A ostal nám kočiar. Áno, super. Tak Timurko, ty si taký šikovný chlapček. Joj, môj zlatý. Ešte? A Timurko, a teraz zvieratka.